Dobrý, pane. Dobrý. Všetko v pohode? Určite? A čo sa stalo? Pneumatika praskla a nešľaké. Dobre, pane, nejaký alkohol pre nás bol? Ďakujem. Určite. Tak vzdychovú skúšku môžeme, áno? Áno. Ako? Áno. Alfa 17. Náprijeme. Prosím ťa, mohol by si vyrozumieť hliadku PZ? Sme na Vajanského nábreží. Spozorovali sme pri hliadkovej činnosti vozidlo, ktoré stálo na štvorkách. Potom sa pohlo o kúsok ďalej. Momentálne stojí pri propeleri. Takisto na štvorkách, na chodníku. A máme podozrenie, že vodič požil alkohol. Takže... No, chlapi, ale toto bola šupa. Fúha. Ale neviem, že vôbec kde? Dobre, ide tam hliadka. Rozumeli. No, ja som zastavil sám. Nastavený. Ja som kolegovi hovorila. My sme sa Na otočili. štvorkách. Stál a... Tam prešiel pár metrov, súbrezu na chodník, my sme po ňom pristali, čiže všetko v pohode. Takže ste viedli motorové vozidlo? Áno. V poriadku. Ste ochotní sa podrobiť výchovej skúške? Môžete sa pýtať z akého dôvodu? Podozrenie, že ste požili alkohol a vedli ste Viedli ste motorové vozidlo, áno. Tak ja s tým asi úplne nesouhlasím, ale úplne. Ale asi ste viedli motorové vozidlo, alebo nie? motorové vozidlo som určite vedl, to je v pořádku. V poriadku, tak sa priznávate k tomu, že ste viedli motorové vozidlo. Ja sa vás opakovane pýtam, ste ochotní sa podrobiť výchovej skúške? Já bych řekl jenom argumentaci a... Já bych řekl, že vy jste státní policie, Ano. že? Oni jsou městská policie. Ano. To znamená, pokud budeme vycházet z zákona o policii Slovenské republiky, tak Ano. máte tu paragraf 9 odstavec 2 Áno. a vy máte povinnost mě poučit o tom, jaký je právní důvod tady té kontroly a zároveň máte povinnost mě poučit o mých respektive následcích. Mimo iných A vecí. Toto necháme, to bude ten najväčší problém tohto večera, akože. Ale pozri sa na nárazník. Akože, to bude ten najväčší problém. To vy ste nám uviedli, nakoľko ja som vás vyzval, aby ste podali výchovej skúške, vy ste uviedli, že sa odmietate podrobiť Vy jste mě vyzval k věkové zkoušce? Áno. Áno. Můžu uzespat kolegy, vy jste mě vyzval k věkové zkoušce? To sa nestalo. To sa nestalo. Stalo sa to, všetci vieme, že sa to stalo. To sa nestalo, všetci vieme, Dobre. takto. Nakoľko ste sa odmietli podať výchovej skúške? Že vy niekoho vyzvete, to neznamená, jaký je důvod že... tady toho zastavení Čože? a jaký je důvod té věkové zkoušce? Na to sú nejaké zákonné postupy, ktoré vy musíte dodržať a pokiaľ ich nesplníte, Musím tak tady, jak môžeme vy si víte, niekoho že ja som vyzvať tým motorovej výchovej skúške. Ja to nahrávam, takže akože keď sa ideme na toto hrať, tak sa veľmi rád s vami stretnem v svedeckej výpovedi. Můžu se zeptat, na základě čeho jste nabil to podezření? Můžu se zeptat? Napríklad. Ano? Kýmacate sa. A cítím za alkohol teraz, áno. Áno, a cítite ho na základě čeho? Co pri vás, pane, stalo? Mám k tomu niečo povedať, alebo že... Asi do něj potřebuje. No. Takže ako vidím, že sa k tomu fakt vyznáte. Ako nechcem vás nejakým spôsobom dehonestovať, ale viete o tom prd. A akože sorry, ale neviete o tom ani hovno. Ako... Dobre, pane, poďme. Tak každý má svoj názor. Tak pohode, pane. My jsme to ten názor není studovali 5 let. to Je to názor. My jsme ten názor studovali 5 let, abych já byl advokát a on. my teraz skončíme Pane, právo. pane. Vy o Dobre, tom, však v čo poriadku. teraz robíte, Pane, neviete ani Pane, hovno. ale veď v Ale kľude, to vám... v kľude, pane, v kľude. Pane. Ste povinní sa podrobiť dýchovej skúške. Můžu znát právní důvod zastavení mojí osoby? My sme vás nenastavili, pane, dobre, teraz... Vy jste mě... Zastavili, My sme my vás vás nezastavili. poučíme len... Výborně, vy jste mě... Můžu vteřinku? Vy jste mě nezastavili, souhlasíte? Je to v pořádku? My sme boli vyslaní. Ano. Vy jste mě nezastavili. Asistencia a hliadky MSP. A můžu na se vykonanie zeptat, dýchovej skúšky. můžu vteřinku? Můžu se zeptat, kdo mě zastavil? Vy jste policistka, že? Vy jste orgánem... V pořádku, já vstoupím. Vy jste orgánem činným v trestném řízení, že? Nie, Nie, Jste. nie sme. my nie sme OČTK, nie. No, OK. tak už víš, ako to si, tak... Jak na to potom jsem, potom asi nemůžeme řešit trestný čin. No, A potom se nemáme dál. predpokladám, že by ste sa o toto s nami asi nemali hádať, ale akože dobre. Dobre, Pozrite sa, Takýchto ako ste, vy už sme to zažili dosť. Dobre, kolegyňa vás poučila. Dobre chlapci, dobre chlapci. Absolútne rešpektujem, že máte svoj názor. Dobre, ja to mám piči. Nech to tak, nech ty pány, nech je tak. Ste ochotní podrobiť sa dýchovej skúške? Já mám za to, že jste mi nesdělil právní důvod ani kontroly, ani zastavení
ani toho úkonu, který určitě vykonáváte. A proto nemám povinnost vás považovat za veřejného činitele a nemám povinnost vám vyhovět jakékoliv jde. Dobre, pane, čiže ešte sa už predtým Odmietli podrobiť dýchovej skúške. A proč se mě tady ptáte, pokud Ste obmedzený na osobnej slobode. Jsem omezený na osobnej Teraz slobode. času je 4:26. Takže jsem zadržený. Áno, Podle trestního ste řádu. obmedzený na osobnej slobode podľa paragrafu 85. Ve Vrecku mám, můžu? Ve Vrecku mám Sednite si do doklady. vrecka. Dobre, hotovost. Dobre. Ešte niečo, o čom by som mal vedieť? Ne. Nemám u sebe žádnou chladnou zbraň, ani střelnou zbraň. Dobre. Můžu jenom poprosit, ten pán bude můj podpůrce a pojede se. Děkuji. Ale my ho neodvezeme, také miesta. Musíte, pán je můj podpůrce. Nech sa páči. Děkuji. 4:15. Čafarikova. Nech sa páči. Počkajte, vy ste počuli jeho práva. Vy ma tam musíte odviesť. Odchádzame.